Srdečne vás vítam, milí priatelia, pri dnešnom videu. Ukážem vám, ako ja si naprávam koleno, vysvetlím a objasním z môjho pohľadu potrebu operácie, kedy treba operovať a kedy netreba operovať. A ukážem vám, alebo vysvetlím aj, na čo si má dať pozor ten, kto má problémy s kolenom, čo si môže dovoliť, čo si nemôže dovoliť. Ako mladý chlapec, mal som asi 18-19 rokov, mal som veľké problémy s ľavým kolenom. Ľavé koleno mi blokovalo, a keď sa mi zablokovalo, tak som ho nemohol vystrieť. Mohol som ho vystrieť takto, keby som bol vystrel úplne, tak si roztrájam šlachy. Bolo zaujímavé, chceli mi to operovať a veľakrát sa mi to stalo a bol som veľakrát u lekára s tým. A zistil som jednu vec, že si to dokážem sám napraviť. To bola asi prvá vec z mojej kariéry chiropraktika, že som sa naučil napraviť si to koleno tak, že keď som vlastne si sadol, mal som to zablokované, nevystrel som to, tak som si chytil tú nohu, takto som si ju potočil a ťahom takýmto som si to vystrel a už to bolo naspäť. Mal som zaujímavý zážitok, boli sme raz s mojimi kamarátmi z partiou na bazéne a plával som v hlbokej vode a zrazu mi to koleno zablokovalo a vtedy som nemohol vôbec sa ani hýbať, bola to veľká bolesť a začal som sa topiť a volal som na tých mojich kamarátov, že poďte mi pomôcť a topím sa, oni sa mi smiali, pretože jednoducho mi neverili, že to je tak. No ale potom sa niekto z nich vlastne spamätal a zachránili mi život. V podstate takisto sa mi to stalo na vojne veľakrát a tam, keď sa mi to stalo, tak si pamätám, že tí moji kamaráti, vojaci ma nosili na rukách. Veľakrát ma teda nikto na ruka nenosil, ale na tej vojne sa mi to stalo. Keď som mladý, tak som zažíval rôzne veci ako každý a veľmi som túžil po slobode. Sloboda bola pre mňa veľmi, veľmi dôležitá. Ten bývalý komunistický režim mi nerobil dobre, nemal som ho rád. Závidel vtákov, že môžu slobodne lietať a prelietať tú hranicu, že sú slobodní a ten režim a toto všetko mi v tom bránilo a dokonca som uvažoval o emigrácii, dokonca sme boli v Nemecku s mojou bývalou manželkou a chcel som emigrovať, ale ona ma prehovorila na malé dieťa a teda potom som si to rozmyslel. Ten režim som skutočne nemá rád a nijako som ho nepodporoval dokonca. Po revolúcii som bol v takom stave, alebo mal som také stavy, že ma mrzelo do určitej míry, že som sa nepostavil viacej proti tomu režimu. A nejakým spôsobom som nebol viac ako disident, niečo také. Ale zjavne to nebola moja úloha a nebola to moje poslanie v tomto hľade. Myslím si, že sloboda, zdravie ako také, schopnosť pomôcť samomu sebe, schopnosť byť zdravý, súťaží veľmi so slobodou. Choroba ako taká je otroctvo. To som vlastne, na to som prišiel a to som zistil v mojom živote, že skutočne tá choroba, bezmocnosť, bolesť a všetko ma obmedzuje, aby som bol slobodný a aby som mohol žiť ten život, ktorý potrebujem žiť. Takže teraz sa o to snažím. Takže ešte raz vám ukážem, ako som si ja napravil v mladosti koleno. Vlastne napravil som si ho celý život, lebo občas som si ho nejakým spôsobom dostal mimo pozície a zase som ho nemohol vystrieť. Takže ešte raz to bolo tak, ale robím si to tak, že si ho takto zapriem, tu sa opriem, dám si ho pod seba a tlačiac toto koleno tu a ťahajúc za nohu tu si ju vystieram takto. Vtedy mi to tak, tam skočí. Takže takto. S kolenami som mal problémy rôzneho druhu okrem tohto kolena.
Aj druhé mi vyskakovalo, väčšinou mi vyskakuje do boku. Takže na viacerých videách je ukázané, alebo vysvetľujem tým študentom, že ako vlastne koleno môže byť vyosené a čo môže byť za príčinou bolesti kolena. Je to asi 11 príčin bolesti, môže byť rôzne rotácie, posuny do boku, posuny v rotáciách a zväčšená klbná vzdialenosť. Alebo tam môže byť aj bolesť spôsobená blokáciou v krížoch, keď to boli pod kolenom. Takže keď ja si natrávam koleno, tak najčastejšie si ho natrávam tak, že mi vlastne táto kosť takto je v rotácii. To znamená, táto spodná kosť je takto dohore. Tak. Takže napravím si ho tak, že si ho chytím tu a tu a vlastne tlačím pätkou dlane smerom dolu a toto si vlastne tlačím smerom dohore. Tak. Ten uterák je dobre mať podložený, pretože, alebo čokoľvek, aby sa to koleno neprelamovalo. Takže napravím si to buď takto, alebo z druhej strany, alebo si to môžem naprávať. Keď tá spodná kosť je takto dohora, tak si to naprávam takto, že si ju tlačím iba smerom tu. Alebo tá vrchná kosť je zase smerom takto, tak si ho naprávam smerom tak, že si robím tento pohyb a tlačím si ho smerom tu. To znamená, robím toto, takto. Keď je bolesť tu je upnutá ihlica, tu. Keď je bolesť tu takto do lítka, tak môže byť posunutá ihlica. Tá ihlica sa napráva buď smerom do dola, alebo opačne. Smerom do hora. Tu podložím si prsty a zatlačím si na ňu. Takto. Takto si ju dávam smerom do hora. Potom ešte môže byť jablčko v nesprávnej pozícii. Jablčko je väčšinou spadnuté smerom dolu, tu, takto. Takže keby som si ho potreboval napravať, tak si ho stiaham smerom sem, takto, smerom tu, ku bruchu. Takto si ho ťahám. Je veľmi dobré niečo si urobiť, postaviť sa a skúsiť, či tá blokácia tam ešte je, takisto ako bola. Keď viem, čo som urobil, tak si to viem po sebe opraviť, samozrejme. Ja som sa to za tie roky naučil, ako to potrebujem si dať a akým spôsobom vlastne si to potrebujem napraviť. Niekedy je zväčšená klbná štrbina, to znamená, tu je klbná štrbina, takto, a je zväčšená, takže potrebujem si tú nohu zase dotlačiť ku sebe, potrebujem si kosti dotlačiť ku sebe, takže chytím si nohu tu a tlačím si to proti sebe, takto. Toto tlačím dole a toto hore. Týmto spôsobom si zmenšujem tú klbnú štrbinu. Na čo si teda dať pozor u kolena, ktoré je háklivé, ktoré blokuje, ktoré je nejakým spôsobom poškodené? Hlavne na tieto pohyby, aby človek si nejakým spôsobom to koleno neposunul, aby neprekladal zbytočne nohy cez seba, keď sedí, a aby nerobil s tým nejaké také zbytočné záťažové veci v rotáciách a zbytočne veľa na bicykli napríklad, pretože to koleno nie je vhodné veľmi zaťažovať, keď je v blokácii a keď je poškodené. Samozrejme, keď už je opravené a je v poriadku, tak potom sa už zase môže. Na orbitreku nerobí plný pohyb takýto, plné zohnutie, ale len tento. Len takýto menší, takže je to veľmi vhodné pre rozcvičenie, pre toho, kto chce cvičiť, aby takýmto spôsobom vlastne si neoblížil zbytočne. Ten bicykel nie je veľmi vhodný. Aká je potreba operácie, je veľmi individuálne, pretože niekedy je treba operovať skutočne, hlavne keď sú otrhnuté väzy alebo sú poškodené veci. Alebo meniskus je poškodený tak, že tam treba vyčistiť niektoré veci a vybrať tie úlomky menisku. Ale vo všeobecnosti, keď je bolesť kolena, operácie sú nie veľmi vhodné. Pretože najprv to treba napraviť a až potom, keď je to potrebné skutočne operovať. Mal som viacej prípadov, kedy po viacerých operáciách to koleno už bolo úplne voľné a bol veľký problém to napraviť a bolo to temer nemožné dať do poriadku. Takže treba si na to dať pozor a ja dúfam, že to bude zaprieť o nejaký oh. A dám si tú palicu zhruba. Tlačím niekde tu. Zatlačením mojím. Do každej strany.